šli rovno ku klenotom, nejakým kladivom rozbili vitrínu a potom sa nám poďakovali. Diamanty majú sériové číslo? Áno, a hlavne takéto veľké. Jak je za tou lúpežou Markíz, môže byť druhým zlodejom žena. Tu je, volá sa Blake Mastersová. Hovorilo sa, že je u Markíza na stáži. Neprišli sme za vašou ženou. Sme tu kvôli nej. Ona je mŕtva. Kosti. V nedeľu o 20:10 na Wow.